Takže ahojte kamoši, ja som Flosnečko, momentálne sa chystám na Hip Hop žije a rozhodol som sa, že vám tú cestu a priebeh festivalu aspoň trocha zdokumentujem a natočím vám z toho krátky vlog. Nikdy neviem, či to ešte vydám, ale máte sa na čo tešiť. No, Dano mi písal, že už je skoro tu, Dano je kamarát, ktorý ma berie, ale my sme ešte že totálne triezví, tak si ideme prijebať trocha gin toniku, aby sme sa na tej ceste nenudili. Momentálne si dávam môj gin toniček. Takže na zdravie fanúšikovia. Joj! Jebe! A čo? Stojíme na prvej prestávke v Trenčíne na pumpe a kúpil som si ďalšie pivko. Pijem pivo a honím si kokot. A pozriem sa vám zase za chvíľku. Čaute, už sme na Hip Hop žije. Som aj kvalitne najebaný a ideme sa tu užiť. Najebaný som aj kokot. Kokot. Panuškovia. Za mňa starcujú blízko, veď ak minulé, presne tak isto. Kokot. Kokot. Takže čaute. Dievčatka, čaute, zdravím vás humusák, kriminálnik, recidivista. Toto je deň 2 na Hip Hop žije. Nachádzame sa na našom hoteli v Bratislave a je tu so mnou aj Danko. A včera už som moc večer nenatáčal, lebo som bol napitý, ale dneska to dotočíme. Takže na prijavte, Danko pekne, momentálne sa ideme najesť do mesta a ešte ideme natankovať do tohto autička. Tak sa vám ozvem ešte neskôr, je tu skurvené teplo. Takže v aute máme tak 1974 stupňov, ty kokot. podľa mňa je viac a zapli sme klimičku, dúfajme, že nám to pomôže. Akurát sme na pumpe, na Slovnaftke a Danko išiel natankovať do auta a ešte auto zvonku. Takže toto je vlastne RS3, na ktorej sme prišli. Akurátne vychádzam z hotela. Toto je Hip Hop žije druhá časť, druhý deň. Kontrafakt, ktorý sa zase teším, takže sa vám ešte ozvem. Mám mokré vlasy, práve som vyšiel zo sprchy. Takže dobre, musel som si troška pobehnúť, lebo druhá partia už sa chce na nás jebať aj s Boltom. Takže idem rýchlo za Dankom. Dobre, sme u Danka. A vyrážime piču. Takže už sme v aute a chystáme sa na druhý deň Hip Hop žije. Za takých 25 minút sme tam, samozrejme. Taký menší update a dali sme parkovisko dobrých 20-25 minútek a už sa pomaličky presúvame na Hip Hop žije. Samozrejme až tam. Radšej nepijam, mám stále fucking feel, že som to zažil toľkokrát. Neviete, kde už si od seba
nami. Taký oheň ako máš ty, som naposledy. On byl u Javinečka na storke! Čo ti jebe? Nevím, co přijde zítra. Stravinowe svoboda, na to tvrdíme my. Stravinowe svoboda, Milion tam, tvoj kdo to burzy jak ponton. Chcete to dať nesmier? Raz, dva. Smerame blízka, od zmátencov těch pičov. Ty tebou nic neříkám, cigársky 50 cent. Nevím, co přijde zítra. Miami, Hawaii, está malou verga. Si to se to dokázal, přímo tam zjeta. Mám pres, musím si zobat. Co ti jebe? Fuj, som rozjebaný, idem sa pozrieť ešte, čo robí Dano a idem spať. Aha. tak spím. Takže my už sme na hoteli. Nemáme mísky. Príde mať z pohára, ty kokos. Pozeraj, daj si do pohárka trošku ceralíčok, zoberieš mliečko na obšľak, to z pri 3,5 stupňa. Yes. A zaleješ to takto mliečkom, hej? Ale nie úplne doplná, iba tak decentne. Urobíš takýto shake, no a teraz bon appétit. Z pohára sa napičuje tie cerálie, tak sme prišli na novú taktiku. sme prišli na novú taktiku. Tak si takto proste nasypete, zalejete tu. Mliekom a bon appétit. A bon appétit. Oh God, it's so good. Čaute, ja som nový SBS kartom tu hoteli. Tu mal sedieť, ani tam není. Takže ideme strážiť tento veľký hotel. Čaute. Fanúšikov, som totálne najebaný. A práve som si za 5000 € kúpil Passata z Bulharska. Dúfam, že bude jazdiť ešte. To je Golfa varianta, som si kúpil z Bulharska. Dúfam, že bude jazdiť ešte ďalších 25 rokov. Čaute. Na Hip-Hop sme vyhrali hlavnú cenu. Áno. Vyhrali sme takéto GLS-ko. Parkoval som ho najebaný, tak som ho nedal rovno, ale ze šika. Takéto aj elektrony som si na to hneď poriadil. Takto vyzerá moje nové auto. Inak som zabudol vám povedať, pozrite, ak sa volá náš hotel. Viktor. Chceli sme stať závod, že kto bude rýchlejší. Že ja po schodoch, alebo Dano výťahom. Kokot sa zasekol vo výťahu. Čaute, to je deň 3, vlastne posledný deň na Hip-Hop žije. Práve sme dali check-out v hoteli, kde vlastne nikto nebol na recepcii, tak sme tam nechali kartu a odišli sme do piče. A bol to zaujímavý víkend, však asi ste toho veľa videli. A skúsim vám ešte aj nejaké veci. Autičko už sa nám zohrieva a môžeme sa pomaly pripraviť na cestu. I'm so po čtyřech a ukazuje S. Já jsem tam jak pes, hafo, chci jiný nahoře dnes. Baby, ty seš hafo, baby, chci tě hafo, baby, seš hafo, baby, tak pojď na to, ukazuje S. Já jsem tam jak pes, hafo, chci jiný nahoře dnes. Baby, ty seš hafo, baby, chci tě hafo, baby, ty seš hafo, baby, tak pojď na to, ukazuje S. Já jsem tam jak pes, hafo. Oui, oui, oui,
posteli v mojej pekne doma a ak ste to video dopozerali do konca, tak vám ďakujem za to a môžete kľudne zanechať odber, ak sa vám toto video páčilo. Určite to nie je posledné. A bolo po piči. Bol to jeden neskutočný víkend, takže vidíme sa zase na budúce. Čaute.